Ano. Ano. Nie, naše, áno, postavenie potrebujeme, máme, máme všetko, čo potrebujeme. A akurát teraz tiež neviem, nepoznám niekoho, čo by mal o tom záujem. A možno pred prvým rokom by som to mal niekoho, ale teraz už nie je. Som... Bazoš, odfotiť Bazoš, to, keď chceš to, že daruješ.